Takže vážené poslankyne, vážení poslanci, vážení prítomní, vítam vás na druhom zasadnutí obecného zastupiteľstva, ktoré som na základe paragrafu 13, podpis 4a, zákona číslo 369 roku 1990 zbierky obecného riadenia. Konštatujem, že obecné zastupiteľstvo je uznášenia schopné, lebo 7 poslancov je prítomných 1, 2, 3, 4, 5, 6. Program je nasledovný. Za prvé otvorenie zasadnutia, za druhé určenie zapisovateľa a overovateľa zápisnice, za tretie voľba návrhovej komisie, za štvrté kontrola plnenia uznesení predchádzajúceho zasadnutia, za piaté činnosť komisii, predsedovia komisii referujú, za šieste rozpočtové opatrenie číslo 1 z roku 2019, za siedme žiadosť pána Ladislava Poláka o odkúpenie obecného pozemku, za osme žiadosť pani magistri Muňkovej o odkúpenie nehnuteľnosti, žiadosť pána Krivičku, Remax, Bratislava zdanie, vydanie stanoviska k investičnému zámeru, za desiate žiadosť pána Popakca o odkúpenie obecného pozemku, za jedenáste doplnenie žiadosti magistri Kubíkovej, magistra Kubíka o predaj časti obecného pozemku, za 12. žiadosť pani Navarovej, inžinier Rusko, Katarína Rusko o odkúpenie pozemkov, za 13. nájomná zmluva o prenájme priestoru športovom areáli, za 14. nájomná zmluva uzatvorená o najmä časti pozemku číslo 75135, 305 katastrálnom území Veľký diel, za 15. žiadosť o dotácie z rozpočtu obce Veľký diel, za 16. žiadosť spolku vinohradníkov, vinárov a priateľov vina Veľkom Bieli o poskytnutie priestoru na prenájom, za 17. informácie o prebratí Slivkovej ulice do majetku obce, za 18. informácie starostu obce, za 19. námety a pripomienky občanov, za 20. záver. Má niekto poslancov, pani poslankyňa, niečo doplňujúce, narokovanie. Ja by som chcel, aby sme bod 13 vypustili, nakoľko minútom sa zistilo, že toto je vyriešené. Áno, nájomná zmluva. Ja by som chcel doplniť. Počkaj, Miš. Hlasuje sa jednotlivo. Pani doktorka. Ja by som chcel, aby sme zaradili informáciu o poslaneckej kontrole dňa 15. decembra u Dantova Atilu, v reštaurácii, alebo ste v tom, čo prijíma areály, čo sme boli pánom poslancom Blechom, tak by som potreboval jeden bod. To zaradím. Dáme to miesto 13. Kto je za? Poslancov, poslanky? Áno, počkaj, vidíme hlasovať. Jednotlivo, poďme jeden bod a potom... Kto je za zaradenie? Vyradenie bodu 13, nájomná zmluva ohľadom prenájmu priestorov. Kto je za vyradenie? Ďakujem, zdržal sa proti. Miesto 13, kto je za zaradenie bodu, jak navrhla pani doktorka Dolánová. Ďakujem, zdržal sa proti. Nech sa páči. Ja by som chcel ako už minule zaradiť informácie poslancov, keďže toto je hlavný fórum na to, aby sme sa my stretli, vymenili informácie, diskutovali, predkladali poslanecké návrhy a nemáme tu žiadny bod v programe, ktorý by bol tomu špecificky venovaný. Takže neochota, nezaujem toto zaradiť, podľa môjho názoru vysiela signál, že proste tu nie je záujem pohľadnúť si plniť funkcie a povinnosti, vyplývajúci z funkcií. Tak nevidím dôvod, prečo by sme to nemohli zaradiť. Jaký bod? Informácie poslancov. Jaké informácie? Konkrétne čo? Návrhy, pripomienky, otázky na vás, možno interpelácie a podobne. To, čo vychádza automaticky z programu. Neviem, ako, čo bude ako obsah návrh napríklad, neviem, potom zapojím sa do určitých víziev, niečo, čo by bolo treba dorobiť, dopracovať, premeniť. Ale nestačí tam ten bod diskusia? V rámci toho sa nemôže? Je to diskusia. Môžeme, že náme tie pripomienky občanov a poslancov, tým pádom môžeme diskutovať. Dobre. To je za zaradenie do toho bodu 19 námety a pripomienky občanov a tam bude ešte aj poslancov.
Ďakujem. Zdržal sa proti. Neviem, asi poslanci nie sú občania, oni sú zvlášť. Nie, budeme diskutovať. Budeme diskutovať. Dobre, ďalej. Niekto ešte niečo, pán Bonár? Ja som si prečítal program a nenašiel som tam tie dôvody, ktoré sme ako stavebná komisia dostali, ale tie prišli ešte minulý rok. 14.12. to bolo a 11.12. Takže by som poprosil, aspoň by sme sa vyjadrili, žiadosť o doplnenie dopravného značenia, to je na tej záhradnej, a žiadosť o vyjadrenie k umiestneniu reproduktorov obecného rozhlasu na tej ulici, na Brezovej. Veď to môžeme v peťke, činnosť komisie, ako v rámci záhradnej komisie. Keď je predseda komisie, a to sú ešte ďalšie, čo prišli v priebehu. Ja budem informovať, čo ešte došli, kde je Jana, kde je niečo. Dobre. A to zase dostane stavebná komisia. Pozrite, každá komisia si zobere a komisia po zastavnutí potom odpovedá. Dobre. No dobre, čo ide? Ešte niekto niečo? Tak teraz dávam hlasovať, kto je za to, aby sme postupovali na základe predloženého programu. Kto je za? Ďakujem, zdržal sa. Bod 2. Za zapisovateľku určujem pani Rumanovú, za overovateľ zápisnici určujem pani doktorku Dolánovú a pána inžiniera Dolnára. Bod 3. Za členov návrhovej komisie navrhujem pána inžiniera Bobnára, pána Miša Salaria, pána inžiniera Petra Filipa. Teraz dávam hlasovať, kto je za predložený návrh, kto je za. Ďakujem. Zdržal sa proti. Ideme na bod 4. Kontrola plnenia uznesení z predchádzajúceho zasadnutia. Žiadam hlavnú kontrolu, aby vykonala kontrolu plnenia uznesení z predchádzajúceho zasadnutia. Kontrolu plnenia uznesení som vykonala v súlade s ustanovením paragrafu 18e odstavec 1 písmena D zákona 369 zbierky o obecnom zriadení neskorších predpisov. Uznesenia druhého zasadnutia obecného zastupiteľstva sú splnené, respektíve sa plnia. Kontrolou neboli zistené nedostatky. Všetko? Ďakujem. Ideme na uznesenie číslo 2019. Obecné zastupiteľstvo Veľkom Bieli berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení z predchádzajúceho zasadnutia. Dávam hlasovať, kto je za. Proti, zdržal sa. Ďakujem. Ideme na bod 5, činnosť komisii. Nech sa páči, predsedovia, môžeme začať. Môžem začať aj ja? Môžeš. Sociálna zdravotná komisia 24. januára zasadala, a to zložení Takáčová, Gabika z obecného úradu, Marika Žíhová, inžinierka Šikulová a inžinierka Krištová, Lídia a ja. Preberali sme vôbec ako náplň, čo by sme robili. Prečítam vám ten program, čo sme ako sociálna zdravotná komisia sme sa rozhodli, že by sme toto chceli plniť za už tento rok. A to privítanie novorodených občanov prvýkrát naplánované v apríli, ktorý sme robili, ktorý sme to robili ako ja ešte pred 89 bolo, že privítanie na miesto krstov, ale toto by sme robili ako privítanie občanov a by sme na to, máme nejaké financie, by sme nejaký drobný dáček, že rodičov a tých novorodencov, aby cítili viac aj rodičia, že vlastne sú ako naši, že sú bielskí. To by sme ako chceli už v apríli realizovať. Ďalej chceme spolupracovať s školskými zariadeniami, a to je základná školka a materská školka pri riešení problémov v rodinno-sociálnych oblastiach, eventuálne zdravotné prednášky. V minulosti to fungovalo tak, že bol lekár, pediater chodil ako školský lekár aj do materskej školy, aj do základnej školy. Chceli by sme to ako mať oficiálne, aby sme to mali možnosť chodiť tam, spolupracovať, nie kontroly, ale pomáhať im. Doteraz sme to robili tak živelne, že treba sa ako Atila Sigeti, že tam
materskej školke, predvádzal sa s záchranárskou sanitkou a tak ďalej. Poďte, že by sme to mali tak systematizované. Ďalej poradenstvo pre občanov zdravotne znevýhodnených pri zaobstarávaní sociálnych pomôcok a dávok. Inžinierka Šikolová pracuje už dlhé roky na odbore sociálnych v Senci, ktorá ako ja ako lekár viem, kde čo treba ako zariadiť, ako takto sme to robili, že keď si pýtal občan pomoc, a takto by sme ako dali zvlášť aj na internete takú nejakú voľnosť, aby občania sa prihlásili, aby sme mohli viac starať a pomáhať im, aby vedeli dostať aj zdravotné pomocky ľahšie, aj sociálne dávky. Ďalej prejednávanie žiadosti o poskytnutí jednorazového príspevku, doteraz sme to robili, to chceme pokračovať, sledovať sociálnu problematiku osamelých starých chorých občanov s zameraním na poskytovanie opatrovateľskej služby, ktorú máme veľmi dobrú ružovú záhradu, ktorá tu funguje, aby sme mohli zaradiť. Teraz pred zasadnutím som mala tiež už jednu otázku, ktorú sme ako už tak od občana, že mamka je nemotná, dostala porážku, aby vedeli, čo ďalej, lebo je to veľmi potrebné, nevedia kadiaľ, takže aby sme v tomto pomáhali. Ďalej sledovať sociálnu problematiku osamelých starých chorých občanov sú zameraní na poskytovanie opatrovateľské, to som povedala, prepáčte, a podielať sa na riešenie sociálnej problematiky pri zanedbávaní maloletých detí. Tu máme naplánované jeden výjazd na krátku jednu rodinu, kde matka opustila 4 deti a stará sa otec, to chceme riešiť. Mena nemôžem povedať toto, lebo je to pre širokú verejnosť je to anonymné, aby sme mohli zachovať aj tú intimitu, aby sme mohli vlastne pomáhať, ako aj doteraz sme robili, ale tak rozšírenie. A ďalej, naďalej, teraz sme to už 10 rokov mali v Lani v oktobri, posledný jubilant do augusta, starší mesiaci október a decembri, potom zase príspevky pre dôchodcov starších ako 70 rokov, malé peňažné ako darčeky, aby mali priľačenie k Vianociam. To je akože naša náplň. Vlatrí sme sa starali o deti a všeličo, ale teraz to už robí kultúrna komisia a obec starostov, takže sme nabrali ďalšiu časť, ktorá myslíme si, že by to bolo dobre. Takto by som poprosila potom schváliť, aby sme mali vlastne oficiálne ako povolenie, aby sme toto robili. To je všetko. Ďakujem. Komisia školstva, kultúra, školstva, médiá, pán Burnáš. Ďakujem za slovo. My sme zasadali 25.1. Prítomný som bol ja, pani magistra Danterová, Zuzka Leginusová, pán Nemko Tlocalajová, pán Bolgár nebol prítomný, ospravedlňujem sa. Toto už bolo viac menej naše tretie zasadnutie, ostatné zápisnice sú v dispozícii na obecnom úrade. Myslím, že nie sú až také dôležité až ako táto zápisnica, lebo viac menej sa to všetko točilo okolo kalendáru kultúrnych a športových podujatí na tento kalendárny rok a ohrom organizácie Dni obce. Prebrali sme najprv v prvom bode možnosti termínové a priestorové, čo sa týka celoročného kalendára kultúrnych podujatí a športových podujatí. Ja som osobne riešil kontakt s organizáciami, ktorých som oslovil, aby oznámili ich plánované akcie, aby nedošlo k nejakému stretu záujmov v rámci využitia kultúrneho domu alebo tých termínov, aby sa nebylo viac termínov. Toto sme riešili až na organizácie dôchodcov, ktorí viac ešte neboli istí, aký budú mať program niektoré organizácie. A ani organizácia Čevadoku zatiaľ sa nevedela vyjadriť, nakoľko až vo februári budú mať výročnú schôzu, členskú schôzu, ktorý sa odsiel vlastne ich program. Zistila som aj obsadenosť kultúrneho domu na obecnom úrade, takže podľa toho sme navrhli nejaký kalendár kultúrnych športových podujatí, kde sú už nejakým spôsobom obsadené štandardné
akcie obce, ktoré viac menej máme každý rok, plus sú tam doplnené aj niektoré nejaké nové návrhy, ako napríklad zradenie nejaké divadelného predstavenia, nejakých amatérských divadiel tu u nás v obci, alebo aj sa tam dajú nejaké akcie pre deti, v Marci tam máme nejakého zahrajka na rozhodel. Nebudem to všetko čítať, je to tam v tom návrhu, nech sa páči, prečítajte si to, pozrite si to. Ale viac menej je tu termínovo obsadené, sú tu termínovo obsadené všetky štandardné akcie, ktoré celý rok obec organizuje, aj doplnené s tými akciami, ktoré organizujú jednotlivé organizácie. Na základe vzájomnej dohody členy komisie došlo k schváleniu tohoto návrhu a ďalším bodom, toto by sme potrebovali nejakým spôsobom vás odsúhlasiť, aby to mohlo byť zverejnené. Samozrejme, je tam napísaná, je tam napísané, že sme na programu vyhradená, nakoľko môže to byť ešte doplnené podľa potreby a podľa možností voľných termínov. Čiže, ale aspoň, aby bolo nejaký východiskový bod, toto by sme mohli schváliť. Najviac diskutovaným bodom z našej strany bol organizácia Dni obce, nakoľko je to dosť organizačne náročné kultúrne podujatie. V tomto sme navrhli nejaký plán, ako by to malo byť obsadené jednotlivými vystúpeniami a atrakciami. A bolo by dobré tento plán nejakým spôsobom odsúhlasiť, aby bolo možné jednotlivých vystupujúcich a jednotlivé technické zabezpečenia, ako stána a tak ďalej, tieto veci zarezervovať na ten termín, aby sme nedopadli tak, že prídeme neskôr a budú títo interprety obsadení. Zdržali sme sa rozpočtov, ktoré boli obvykle každý rok. Myslím, že sme tento rozpočet neprešvihli. Sú tu nejaké detské atrakcie, detské predstavenie. Je tam vystupujúca Rigo Monika, ktorú sme mysleli, že by bola vhodná pre staršiu generáciu, ktorá spieva po slovensky, po maďarsky, po romsky. Myslím, že už tu v obci mala viacero takých vystúpení, kde mala celkom pekný úspech. Riešili sme dve také nosné kapely, ktoré by mohli zaujať, myslím, že by vedeli zaujať obecenstvo. Samozrejme, dalo by sa to predstaviť kapely väčšieho formátu, ale samozrejme je to so zreteľom na náš rozpočet a ľudia, ktorí chcú vidieť kapely formátu No Name a tak ďalej, si v našom regióne tieto kapely môžu pozrieť v našej blízkosti pri jednotlivých koncertoch. My sme tu navrhli jednu kapelu slovenského formátu, je to Otto Kolman band, on vystupuje aj s kapelou Kuchanský, aj vystupuje s vlastnou formáciou. Hrajú široké spektrum piesní od našich interpretov. Pán Kolman vystupoval aj v televíznej show Elan, myslím sa to volalo. Tam bol celkom úspešný, dostal sa až do semifinále. Myslím, že už s touto kapelou Kochanský bude vystupovať. Formácia Kochanský hrá skladby od skupiny Mojzo, nakoľko šéf kapely je syn bývalého kapelníka skupiny Mojzo, ale teraz by sme ho chceli s tou dvou formáciou, ktoré sme tu ešte nepočuli. Je to kapela, ktorá hrá živú hudbu, takže to nie je žiadne playbackovanie a tak ďalej, je to fakt muzika. Myslím, že sú tady šest ľudí budúci. Toto by bol nosný slovenský program a máme tu ešte aj druhú kapelu menom Black and White. Oni hrajú maďarské aj zahraničné pesničky, aj slovenské pesničky, ale teraz by sme chceli, aby hrali niečo v maďarsky a možno anglicky. Tam je hlavným kapelníkom pán Štefan Bertok z Dunajskej Stredy, ktorý je vyhlásený ako jeden z najlepších klaviristov južného Slovenska.
Je to veľký majster a myslím, že by to bol veľký zážitok jeho vidieť naživo na našom pódiu. Myslím, že by to vedelo zále veľké obecenstvo. Potom sme riešili ešte kapelu, ktorá vyhrala zábavu po ohňostroji. A rozhodli sme sa tak, že pod našich skúseností taká aj finančne priateľná, aj organizačne priateľná, nie ako kapela, ktorá bola minulý rok, z toho sme mali problémy. A hrá široké spektrum pesničiek, ktoré či už slovenské, zahraničné, maďarské, takže viem, že mali už veľký úspech u nás, myslím, pred 3 rokmi, kapela Nostalgia, ich by sme si vedeli predstaviť na tú pop, ohňostrojovú zábavu, myslím, že to bolo do 3. do rána. Máme tam ešte vyhradené nejaké financie na moderátorov večera, na ohňostroj, na stan, na prenosné toalety, na ozvučenie, čiže celkom ten rozpočet by mal byť okolo 9200 eur. Tak sa môžem spýtať, stan bol kúpený alebo sa prenajme? Prenajíma sa. Máme ešte zaradili sme tam ešte takú zvláštnu vec, ktorá doteraz nebola. Chceli by sme, ako Deň obce, by sme chceli byť príkladom v ekologickom organizovaní tohto podujatia. A chceli by sme sa dohodnúť aj s tými, ktorí budú robiť bufetové služby, alebo hociaké takéto reštauračné bufetové služby v rámci tejto akcie, aby bol používaný ekologický riad. A padol aj návrh na výrobu vratných pohárov, miesto tých klasických PET pohárov, ktoré, alebo tie plastové pohárov, čo sa zahadzujú do smeti. Zatiaľ ešte na toto nemáme konkrétny finančný návrh, ale mám skúsenosti známych, ktorí organizovali obecné akcie, kde sa otočilo za deň viac tisíc ľudí a takáto forma konzumácie nápojov sa im osvedčila. Bola tam nejaká záloha za nejaký ten stály, jednorázový plastový pohár, kde bol nejaký emblem, nejaké logo vytlačené. Niekde to bolo veľmi vtipné. Ľudia si to nechávali aj ako nejakú pamiatku, alebo sa to dalo vrátiť. A ten riad sa dal umyť a použiť znovu na druhý rok. Je to plast, ale je to ekoplast a je to použiteľné druhýkrát na ďalšiu akciu. Čiže toto by bolo možné ešte na ďalšie jednanie, kde by som došiel s konkrétnym návrhom, možno aj formátu toho celého a aj nejakého cenového návrhu, za koľko by sa to dalo zabezpečiť. Či do takejto alternatívy pôjdeme ako obec, či to zastupiteľstvo odsúhlasí. Bol by som rád, keby sme dnes mohli odsúhlasiť vlastne aspoň týchto hlavných interpretov, lebo čím ďalej, ďalšie zastupiteľstvo máme dosť ďaleko a potrebujeme tieto kapely rezervovať, aby sme nedopadli tak, že budeme mať na nehovce len to, čo ostane. Dobre, Duná, tento kalendár, keď sa ja môžem opísať kalendár kultúrnych podujatí, to dostal každý z vás poslancov, poslanky? Lebo je tu na fakt toho veľa a ešte nie je teraz diskusia, ale keď musíme, alebo mali by sme niečo začať schvaľovať, aby sme vedeli, že čo, ale co má v tom pravdu, lebo na poslednú chvíľu, niekde 2-3 mesiace predtým, nič, to začne vo februári, marci, všetko sa vybukuje. Takže čo by sme, neberte to ako diskusia k tomuto kalendáru kultúrnych podujatí. Je tam toho dosť, niekto by ešte chcel do toho niečo navrhnúť, aby sme si to teraz poznačili a potom sa pôjde ďalej. Ja si myslím, že tento kalendár nikdy nebol záväzný alebo nebol striktne daný, čiže aj keď niektoré podujatie si vyžiada, treba si vzhľadom na poveternostné podmienky, tie, ktoré sú vonku preloženie, tak to sme vždy riešili operatívne. A ja by som to prijal ako rámec tých podujatí, aspoň teda vzhľadom na tie mesiace, aby sme vedeli, ale ja myslím, že není s tým. Určite sa dá doplniť priebeh roka, ja neviem, niekto niečo vymyslí. A čo sa týka tých vystupujúcich, to sa nikde neschválilo, to bolo v kompetencii kultúrnej komisie.
Čiže aj tak by som nesvaloval preto, lebo sa môže schváliť tohto. Skôr ma trápi schválenie tých interpretov, lebo tam to musíme fyzicky. Ale to tam netreba schváliť. Lebo ty na druhý deň zavoláš, že už budú obsadení, tak to zase budeme preschváľovať. Potom zavoláš Müllera, teraz sa opýtaš, či pasuje, potom zavoláme Gota, pasuje, nepasuje, tak toto môžeme posúvať. Bude deň obce a program bude program, som rád, že si to obširne povedal, aký bude program. Program nikdy v živote nevyhovieme každému, program je vždycky program. Keď sa dá prekne sa v telke, tu keď sa nedá, odíde sa. Každý rok je tak, to vlastne nejaký pokus omyl, ináč si to neviem predstaviť. Ja som, alebo my ako komisia sme to zložili s najlepším vedomým a svedomým. Fakt, bolo to viac ako 3 dni debaty okolo tohoto, aby sme došli dospieť k nejakému záveru, čo si všetci myslíme ako v tej komisii, že to bude vyhovovať väčšine. Tí, čo prídu na to podujatie. Takže dúfam, že to bude dobre. Ten kalendár. Chcete ten kalendár? To zoberme ho na vedomie podľa mňa, lebo však to nie je záväzné. Ktorý bod a ten kalendár bol treba dosť, ako dosť ťažko sa to skladá, lebo treba sledovať stále využitie kultúrneho dňa, kde sú civilné akcie. Aby treba byť dozreteľom na to, že treba je nejakú sobotu nejaká svadba, ktorá je dohodnutá už rok dopredu. Ešte z minulého roku niekedy z leta je dohodnuté ten termín na svadbu. A tá svadba potrebuje pár dní prípravu a pár dní, alebo deň aspoň po tej svadbe nejaké uloženie a vypracanie kultúráku. Takže nie je to také jednoduché, že teraz sobotu je nejaký sobáš, v nedeľu je voľný kultúrák, tak v nedeľu tam ideme organizovať nejakú akciu. Ako vždy treba dbať na to, že aké sú naše možnosti a je to personálne a tak ďalej. Takže, dobre, skúsim rozhovať. Teraz ďakujem, že si to predniesol a teraz vysme podľa rokovacieho poriadku a podľa všetkých tých predpisov mali dať zahlasovať, ale budeme hlasovať tak, že kto je za, že berieme na vedomie kalendár kultúrnych a športových podujatí. Kto je za? Není to hlasovanie, že áno alebo nie. Ďakujem, držal sa proti. A tie sociálne, tie by som poprosila, že by sme mohli do toho robiť. Ale to potom budeme brať na vedomie ako celok informácie komisie. Dobre, ďakujem pánovi Hognárovi a hľadom komisie. Komisia výstavby životného prostredia a dopravy. Tak ešte minulý rok sme dostali vlastne dve žiadosti. Prvá sa týka Záhradnej ulice, tam sú vlastne dve žiadosti. Pani Ľubomíra Farkašová napísala žiadosť. Žiada nás o umiestnenie dopravného značenia na ulicu Záhradná a Polná, kvôli tomu, že sa tam zle vychádza z tej cesty. A ja som si to bol aj s komisiou obzrieť, boli sme sa tam pozrieť fyzicky. Akurát, ja som tam bol aj trikrát, ale nikdy tam nestalo ani jedno auto, takže asi som bol v zlom čase. Ale je problém, keď zabočíte na Záhradnú, tak je to hneď prvá ulica doľava. Vlastne to nie je ulica, to je len prístupová cesta. Keď sa z nej vychádza, pravidlo pravej ruky platí, ale problém je tam s tými autami, lebo keď sa postavia autá napravo naľavo, tak naozaj nie je vidno pri vychádzaní. Čo si myslím, že dopravné značenie to nevyrieši v tomto prípade. Takže, neviem, parkovať sa od križovatky má 5 metrov, tak potom neviem, prečo parkujú presne pri tej ceste. Alebo garáža vnútri, alebo na dvore, keď sa nedá. No, tak to by nepomohlo. A druhá žiadosť bola, že na konci tej ulice Záhradnej so Seneckou, že tam umiestniť zrkadlo kvôli tomu živému plotu, ktorý je na pravej strane, keď sa vychádza smerom do Senca, keď sa pozerá. No, pán majiteľ mám informáciu, že aj bol oslovený, že či by nevedel odstrániť, lebo neviem, či to je na jeho súkromnom pozemku, tak on povedal, že to nie ani jeho, že on to ani nevysadil. Takže myslím si, že najjednoduchšie riešenie v tom prípade bolo vyrezať tie kríky, lebo sú naozaj 2 metre vysoké. Je to tam neprehľadné. Na ľavú stranu je dobre vidno, ale napravo, keby sa odstránili tie kríky, tak tam zrkadlo ani netreba dávať. Keď sme sa rozprávali o tom, táto cesta je vyššieho územného celku, všetky žiadosti takéto, čo idú na nás, my prejednáme za prvé s políciou, urobí sa návrh, zaznačia sa dopravné značenia, potom príde na schválenie dopravnej polícii,
vracia a potom oslovujeme majiteľov. Keď sú to naše pozemky, naše cesty, prístupové lokality, všetko riešime my. Keď je to vyššieho územného celku, oslovujeme vyšší územný celok. To značí, že všetky prechody, ktoré sa navrhujú, ktoré sa schvaľujú, na ktoré sa urobia projekty, to sa týka aj toho tu na Pripošte, toho ostrovčeka, to sa týka prechodu pred kaštieľom späť 20 metrov všetko. Ale to by som chcel povedať, že každý deň povedzme dojde niečo, tam je jama, došlo teraz pri RTS-ke, aby sme to zabetonovali teraz. Ja by som chcel navrhovať takéto, že komisii sa stále, ktoré komisii týkajú veci, posúvajú. Komisia, keď zasadne raz za mesiac, zasadne, keď má potrebe čo riešiť, a na základe tých vecí, aby sme nebolo také, že každý týždeň pobežíme k policajtom, pobežíme niekde. Skúsme urobiť tak, že keď nebudú také veci, ktoré by sa mali hneď riešiť, že áno, prepadla sa cesta, jasné, že nepotrebujeme k tomu súhlas polície ani projektovú dokumentáciu. Takisto, čo sa týka takýchto jam a všetkého možného, to sa rieši. Ale čo sa týka dopravného umiestnenia dopravných značiek, zákazov, čiakých povolení, zakadiel, to by sme mohli riešiť, že každý mesiac, druhý mesiac stretnú sa, keď sú tie návrhy, keď sú tie pripomienky, žiadosti a potom to naraz posled. Takisto pani Neumannová rieši chodníky, rieši prechody, rieši chodník takisto pri hornom obchode, riešia sa dažďovej vody, ale to takým systémom, nie že každý druhý deň niekde si dáme žiadosť a už sa z nás smejú, že neviete to naraz začať, tak za to hovorím, že dobre by bolo, keby som všetko, čo sem príde, je na obecnom úrade, poraditeľne. Čo sa bude týkať komisii, sekretárka výzve, predsedov, máte uložené toto a toto. Vy na základe tých žiadostí si urobte komisie, kedy chcete. Napíše, čo sa bude týkať rozhodnutí našich, čo sa bude týkať vyšší, aby sme vedeli, kedy začať, za aké zadanie. Potom ešte diskusie, lebo v tejto, čo ja mám, tých mojich pár slov budem rozprávať obširnejšie ohľadom sliku, ohľadom rozhlasov a tak. Dobre, Peťa? Dobre, skúste komu to dať nejaký návrh, čo by to riešilo a potom s tým návrhom osloviť. My dostaneme žiadosť, žiadosť sa posunie vám, komisia zasadne, navrhne, vypracuje a potom sa rozhodne, čo ide policajtom, čo sa rieši tu, čo ide tam. Dobre? Dobre, takže z toho vlastne vyplýva. Tam boli tie dve veci, tam bolo zrkadlo a tam bol živý plot. Ten živý plot by bol najjednoduchšie, teda i pod majiteľom spýtať sa, dohodnúť sa a vysekať to, tým pádom by to bolo vyriešené, netreba tam dávať zrkadlo, tým pádom je tam zbytočné. Ale z tejto polnej ulice tam by museli byť dve zrkadlá, jedno doprava, jedno doľava, lebo to je úplne polný výjazd. Teraz tam dobre, zrkadlá, ideme tu na Robotnícka ulica, Mierová ulica, zrkadlo. Prečo tam treba umiestniť zrkadlo? Lebo tam stojí auto. Auto stojí na križovatke. Nestačí, že auto stojí na križovatke, dojde cisterna, len na pár hodín dojde domov a odstaví cisternu. Neprejde ani auto, ale on nedošiel domov. Tak už máme dať pred každý dom značku, všetko. A keď vyzveme políciu, nech prebehne aspoň párkrát jedinu, tak to asi keby sme vyzvali, ja neviem. Starosta, máš tomto pravdu, len trošku je iná situácia na tej Mierovej, lebo tam obidva domy, tie rožné, majú až poloh plot. Čiže tuto, jak treba na tom rohu máš ten zelený plot, kde to vystrieneš, ale ten plot fakt zavadzia v tom výhľade. A ja si myslím, že by tamto zrkadlo mohlo pomôcť. Môže, je žiadosť, je zapísaná, robila sa projektová dokumentácia, je to policajtom. Ďalšie zrkadlo vychádza sa z Poštovej ulici, ktorá križuje Železničnú ulicu. Na jednej strane máme zrkadlo, keď sa ide od rotundy Osmazlinára, na druhej strane nie je zrkadlo. A keď som ja oslovil, nie naša cesta, zrkadlo nestojí 2 eurá, umiestnite si zrkadlo. Netreba, tam je vidieť. Tak mi to dajte písomne, že je tam vidieť. Však už krokom ideme a keď už sme skoro v ceste, až tedy zistíme, či do nás niekto vrazil alebo nie, lebo tam nie je zrkadlo. Len treba tlačiť trošku aj na tých, ktorých je to majetok, nie je náš. Mne to jednoducho hodia na nás, takisto je autobusy, autobusové zastávky sú naše. Tešme sa, že vozíme vašich ľudí, ono že to tak
tak mysleli, že asi zadarmo ich vozí. A dobre, ideme ďalej. Ďalšia komisia. Druhý bod. Žiadosť vyjadrenie k umiestneniu reproduktorov obecného rozhlasu na Brezovej ulici. Môžem to prečítať, to je tak krátko. Ako zástupcu obce Veľký Biel s týmto žiadam o súčinnosť a podanie žiadosti pre vydanie súhlasného stanoviska k umiestneniu reproduktorov obecného rozhlasu na stĺpy verejného osvetlenia, ktoré sa nachádzajú na ulici Brezová. Veľký Biel. Žiadosť obce Veľký Biel na vlastníka komunikácie firma TKB Building SRO o umiestnenie rozhlasu je jedinou prekážkou pre umiestnenie obecného rozhlasu na ulici Brezovej. Čiže vlastne, ako keď vôbec mala požiadať vlastníka, aby tam mohol umiestniť. Áno, lebo spôrky musí mať. Áno, ani ulica. Než ako žiadať vlastníka, obec keď vydáva povolenie, stavebne, požadovalo vždycky cesty, chodníky, elektriku a rozhlas. Keď to bude vyhotovené, a bude to spojené, potom to prejde všetko do majetku obce. Horko ťažko sa urobí chodník, horko ťažko sa urobí svetlo, aj to sa musia ľudia chodiť, že prečo nesvietíme. Miesto toho oni ani nevedia, od koho odkupujú domy alebo čo. Oni si myslia, že obec predáva domy. Takže vlastníkom celej tej lokality je jedna súkromná spoločnosť, ktorá ešte do dnešného dňa neukončila tú výstavbu tam, lebo všetky domy nie sú skolaudované. A keď skončí, povedal developer s výstavbou, vtedy dorieši kompletne všetko. Takže keby obec teraz mala tam investovať, tak na cudzom pozemku má investovať. Lenže to treba stále ľuďom vysvetľovať. Lebo nikto sa nepýta, keď tu niečo kupuje, či je, čo je, čo bude, čo není. Ale prečo obec neumiestnila rozhlas na súkromný pozemok? No to asi pravdepodobne nie môže investovať do tej majetku. Dobre, to by sme zase boli takí, vyzveme developera, že posledný bod toho ukončenia nemusí byť práve rozhlas. Rozhlas, nakoľko sú tam už ľudia, bývajú ľudia, ktorí okrem toho, že majú internet, chceli by počuť aj rozhlas, onože namontujeme na druhý deň prvý do sťažnosti, že pre koho hrajeme a koľko tam hrajeme a prečo to tam hrajeme, ale umiestnime. Dobre by bol, keby z tej lokality, neviem, koľko ľudí sa podpísalo, že jeden pán. Gulas, on tu je. Lebo máme aj takú, že namontovali sme rozhlas, fungoval záhradná. Naraz ľudia volajú, že nejde rozhlas. Tak sme tam došli s technikom, jak to, že nejde, keď teraz kontrolujeme, no a predsvikol nám ten občan kábel, lebo ho rušíme. On dojde domov z roboty a on si chce plánuť a nie bár, kedy, aby počúval idioti. Dobre, môžeme sa dodať. Urobte, keď sa dá. Zistím, dám vám vedieť. Dobre, bolo, zapíšete, nehovorím, že každý musí podpísať, chceme rozhlas. Dobre, bude rozhlas, my vyzveme developera na základe žiadosti obyvateľov, ktorí sú tam nasťahovaní, aby mohli počúvať, o čo sa jedná. Tu je žiadosť a je všetko. Dobre? Rozhlas nie je len o tom, že budú tam hlásiť nejaké hlásenie, ale je to aj o civilnej obrane. A čo sa môže stať? Peťo? Dobre, všetko. Ja som pozeral, ako je ten pozemok, je ten krík, ako to zvára, keď vychádzame do obecného pozemka. To som chcel povedať, že každý pozemok končí